na našom tohoročnom koncerte, lebo januárový koncert by museli zrušiť kvôli chorobám. Tak sme radi, že aspoň február už je taký, že môžeme privítať vás ako hosti a zároveň aj naši žiaci budú môcť vám predvieť svoje umenie a budú vás podporiť. Chcem vás poprosiť, vidieť nejaké vážne tváre, nemajte obavy, neprenášajte svoju obavu na svoje deti. Keď prichádzajú, musia vidieť, že ich máte radi, že nemáte strach. Skutočne je to veľmi lepkavé, strašne sa to prenáša na deti. Takže, a keď nám niečo nevyjde úplne na 100%, tak nám to prepáčte, keď sme len ľudia. Nie sme nahrávka, nie sme vyčistené CDčko, nie sme digitálne upravovaný výkon, ale čistý, naturálny. Takže verím tomu, že aj vaše deti budú mať radosť toho, že vám mohli spraviť radosť. Prvým učinkujúcim je Teo Bízek, žiak prípravného štúdia, je z mojej triedy a zahrá nám skladbu Lubomíra Slupu s názvom Pasáček.